Pekné nedeľné ráno, priatelia z kanálu Weather Feeder Fishing. Sme na Kokšoubachši s Marošom a s Jarom. Troška sme si prišli zachytať kapriky, keďže ich tu nasadili. Nie je to žiadne tajomstvo. Takisto sa nasadzalo na Izre, Kamenici, Bidovce, Hornad a tak ďalej. Teraz sa budú nasadzať aj ostatné revíry košických našich vôd, takže možno, že ešte niekam vybehneme. No, už chytáme len dvaja, keďže Maroš zvaný mrazničkár už to ukončil. A Jaro už je na dobrej ceste rovnako. To zabaliť. Len troška mu padajú rybky. Nie je zvyknutý ťahať také malé kapre, on 10 kilače na maďarských súkromákoch má natrenované. Takže toto je pre neho také plážo. Ryby a ty ho budeš filmovať, hej? No. Dobre. Lišťok? Vieš. Maťo nemal detstvo, tak sa mu to snažím teraz vynahradiť. Ani detko izbu nemal? Ne. Som musel deliť. Život mu to teraz vrátia, no. Však. Tu vám ukazuje lovec z kanálu Weather Feeder Fishing. Ty sa čítam na prepany v rohu, ty boha. Majster košickej ligy. Lambador. Nech sa ťahajú. Sponte! Ja som rád, že som v vode. Bez protihrotu. Maličký háčik bez protihrotu. Druhý kapor po sebe. Krásne oranžovo. Oranžovo, pomarančovo, čokoládové. Kuličky, vafterky. Ale je aj filozof, aj všetko tyto. Večer som ho počúval, bratu. Vstupuješ. Tomu sa hovorí susto. To je Black Viper, audica Black Magic. 360, 60 do 120 gramov. Skúšame to. Je to vlastne novinka pre rok 2020. Tak je to aj ten naviak, to už som robil na ňo video. Ale ešte poriadne som ho nezaťažil. Takže dneska troška kapre ho potrapia, aj ten naviak, aj tú udičku. Udica celkom dobrá, už som dvoch kaprov na ňu vyťahol. Ako je to z kategórie tej nižšej triedy, ako sa hovorí, nie je to palica na súťažný rybolov, lebo má trošku silnejšie telo, hrubšiu ručku, čiže keby som s ňou mal 5 hodín súťažne chytať a nepretržite nahadzovať, tak by to bolo dosť obťažné. Ale za tú cenu, ktorej sa pohybujú tie Black Magic pruty, myslím, že super, úplne pre rybárov takých relaxačných víkendových. Za tú cenu je tu výborná palica. Je tam široký range tých udíc, mám tu ešte 3,9 do 150 gramov. Chceli sme vyskúšať 4,2, ktorá sa pohybuje v gramáži od 80 do 220, ale bohužiaľ ešte ju nemáme možnosť vyskúšať. Na to sa teším, lebo za tú cenu je to palica výborná, keď ideme tak raz za rok na Madunice, na Bitču alebo niekde, kde to troška tečie viac. A určite nehodla mať pruty za 80 eur 3 alebo 4 na takú rieku, keď to tečie poriadne na pretek raz za rok. Takže toto, keď to bude použiteľné pre nás, tak určite sa teším a myslím, že to chlapci tiež využijú tento prut, lebo za tú cenu sa to oplatí mať kľudne 3-4 palice. Doprajem aj kamarátovi, nech si chytí rybu. Že ešte nemal záber, lebo je indisponovaný po včerajšom dni. Večeri. Dokonca až do večera si ťahal, Maroš? Je bola taká možnosť, tak pôjdem. Keď sa veľmi neponáhľa, to nebude. Ale chytal som na košníkovky, vieš? Aj. No, tá tam už ani toľko. Dneska si dávame relaxačnú rybačku s kaprikmi. Na Kokšoubachši. Jazero je úplne plné, keďže tento týždeň naša košická organizácia zarybňovala vody. Každý si chce zachytať ešte, prípadne naplniť mrazáčik pred Vianocami. Že Jaro? Ale je to pekná zdolávačka. Chytám dnes na silnejšie palice, lebo hyperkarpa alebo košníkovka by myslím, že sa tu veľmi trafila. Keďže na Black Viper prúte a na tom Black Magic je to také explodené zdolávanie, ale cítiť, že nie je to také úplne jednoznačné, že by som mal prevahu pred tomu kaprovi s tým silným prútom,
Nemusí byť tu, ojca, ten má 60. Z toho môjho fotka váži 4 kila. Super. Maroš, ty jednička. To mi páči. Môžem si nechať aj poberať? Hej, jasné, nechaj. 70 euro.